Po ostatnom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Galante bola opätovne otvorená otázka verejných stretnutí s obyvateľmi mesta. Podobnou cestou sa vydali aj iné samosprávy, napríklad Sereď. Pravdou ale je, že s klesajúcim záujmom verejnosti postupne upadali aj verejné zhromaždenia. Vážený pán primátor. Ďakujem veľmi pekne. Dneska som vás nechal hovoriť o malinko dlhšie ako tých 5 minút, lebo vám bol mikrofón. Ja by som mal 3 otázky. Poprosím stručne, dobre? So zvyšujúcim sa záujmom galantskej verejnosti o veci verejné sa čoraz viac objavuje otázka, ako ďalej. Po zmene vedenia mesta majú občania možnosť na mestských zasadnutiach vystúpiť hneď na začiatku rokovania. Na druhej strane množstvo dotazov a otázok blokuje samotných poslancov, ktorí sa svojej práci môžu venovať neraz až po niekoľkých hodinách. Možnosťou, ako tento problém vyriešiť, sú samostatne organizované stretnutia s verejnosťou. S touto myšlienkou sa vedenie mesta pohrávalo už v minulosti. Musím sa dohodnúť s poslancami, ako to urobíme, lebo nemá zmysel, aby som robil stretnutia s občanmi, že tam budem sedieť ja sám s nimi. Pekne, nech vedia odpovedať priamo aj poslanci z príslušných mestských častí. Ak sa primátor dohodne s poslancami, prvé verejné stretnutie s obyvateľmi by sa malo uskutočniť ešte pred najbližším júnovým mestským zastupiteľstvom.